Sedenie bolo hotové včera, tu sa akurát upravil vlastne ten podstavec, ktorý tam bol iba taký pomocný a teraz sa musel odstrániť, aby tam mohla prísť lavica. Začalo sa robiť aj na tejto plastickej, na takej tej morfnej časti, ktorá pôjde smerom hore, ktorá bude ustupovať. Zatiaľ je to takto vertikálne tu dole, aby to vytvorilo operadlo, plus ešte tam bude taký nábeh a vlastne zajtra odtiaľto hore už to bude postupne ustupovať. Čiže z tejto strany zase nejaká keramika hore plus preklady. Zajtra budeme pripájať aj klapku a elektroniku. No a čo sa týka keramiky, tak tej moc nepribudlo, akurát nejaké doresky. A samozrejme ešte táto stena, ktorá pôjde v podstate až hore. Takto. To je všetko. Zajtra budeme robiť záklopky a rímsy. A vlastne začne sa pomaličky toto skulptúrčiť, alebo teda nejako modelovať, aby to bolo pekné.
Deň 16. a to je pre nás aj taký malý koniec, to znamená, že tá hlavná časť je hotová, a zo stavby odchádzame a vrátime sa zapojiť elektroniku. Tá bude až keď bude k nej dotiahnutá samozrejme elektrika a keď bude pripojená vlastne vložka aj na vodu a bude akumulačná nádrž, tak aby sme to mohli celé naštartovať a vyskúšať. Poďme sa pozrieť, čo sa dneska stihlo, ale zároveň si urobiť aj takú malú prehliadku toho, ako to vyzerá. Jo. Čiže tu je vidieť, čo sa na tejto omietanej časti dneska robilo. To, čo je také tmavšie, to ešte vlastne nie vyschnuté. A dorábal sa taký ten tvar, lebo samozrejme niekde to ešte bolo nutné domodelovať. Použili sme aj podľa toho vlastne modelier puc, čiže modelovaciu omietku, s ktorou sa najlepšie omietajú takéto veľké stavby, alebo teda takéto stavby s rôznym tvarom, lebo tá omietka sa dá na seba vrstviť a dobre drží aj v niekoľkých centimetroch. Čiže to bola jedna z častí, ktorá sa robila dnes. A poďme ešte na druhú. A teda ešte okrem tých dokončovacích prác, tak sa dneska robila takáto vystielka topenište, alebo teda vystlanie šamotom, tak aby to bolo už pripravené na topení. A tu môžeme sa aj teda pozrieť, ako to vyzerá. Čiže tu je šamot a máme tu aj deflektor, nad tým je v podstate tzv. Dohorievacia komora, kde tie plyny majú dohorieť a potom idú do ťahu. A v tomto prípade, keďže máme kamnovú vložku s teplovodným výmenníkom, tak ten oheň a následne dym a spaliny vlastne idú hore cez výmenník, alebo neviem, či to bude vidieť, tam vzadu to môže ísť smerom doľava, do ťahov, podľa toho, ako sa prepne táto klapka. Takže ešte zhrnutie, čo sme robili a ako sme postupovali. Začínalo sa samozrejme pristavením vložky, tak aby sme ju dali presne na miesto a aby ju topenáč mohol potom pripojiť. Vlastne tu je vidno aj pripojenie dočasné zatiaľ. A my sme medzi tým pokračovali na tejto sporákovej časti, kde máme takto teda sporák s trubou, ten išiel relatívne rýchlo a ten sme potom aj používali na zatopení, aby nám to bolo teplejšie. No a keď topenáč pripojil a odskúšal, odtlakoval vložku, tak sme ďalej pokračovali s tou keramikou. Rastlo to vlastne nejako postupne po tých radách. Je tam použitá samozrejme veľkoplošná keramika. Máme tu aj takýto technický otvor, ktorý sa takto otvorí a vo vnútri tam je vlastne prístup ku všetkej tej topenážine, by som to nazval z môjho pohľadu. Takýto jednoduchý klik. No a potom to, čo není vidieť, tak vo vnútri sa stavali sa ťahy. Tie teda idú takto poza túto sa rotujú a naspäť idú do komína. Komín je postavený tam, je to dvojkomín, jeden komín je teda pre kamna a druhý komín je pre ten sporák. Ešte pri tých kamnách by som teda povedal, že tie ťahy idú vlastne tady to spodom, no a potom tuto je vidieť vymetací otvor, tak tady to ide ten kouřovod a tu sa to vlastne spája a vchádza to do komína. Čiže vyzerá to takto nejako. No a keď toto všetko bolo tak nejako hotové, tak samozrejme sa začala stavať celá táto plastická časť, ktorá bude do určitej výšky aj teplá, potom zbytok už samozrejme nie. Sem ešte príde teda podľa návrhu drevená lavica, takto celá dookolečka a pod ňou budú kamene, ktoré možno je vidieť. Tam sú nachystané, skúsime približiť. Tam sú nachystané na kope, čiže to sú nejaké pieskovce, ktoré pán domáci, keďže je vyštudovaný kameník, tak si zaspomína a pripraví to on. Čiže takýto bol náš tento boj a ja sa chcem veľmi pekne poďakovať, že ste to pozerali až do konca a budeme sa tešiť pri ďalších stavbách, ktorých máme
na nasledujúce obdobie pripravených niekoľko a každá bude niečím zaujímavá. Takže tešíme sa aj my. Ahoj.